Volejbalistky VK Nové Mesto nad Váhom odštartovali v sobotu 22. marca štvrťfinálovú sériu play-off Nike Extraligy žien, v ktorej čelia týmu z Nitry. Považanky začínali sériu na domácej palubovke a to chceli využiť. Do haly si našlo cestu viac ako 450 divákov a domáce volejbalistky ich potešili už v prvom sete, ktorom zvládli koncovku 25-22 a viedli 1-0. V ďalších dvoch dejstvách Považanky dominovali ešte viac, nepustili hosťujúce hráčky do hry, zvíťazili v nich na 18, respektíve 15 bodov a po výsledku 3-0 vedú v sérii hranej na dva víťazné zápasy 1-0. Hralo Nové Mesto lepšie, oveľa lepšie ako my a nezostáva mi nič iné, len pogratulovať im k výkonu a k víťazstvu v tomto zápase. Séria sa hrá na dve víťazstvá, takže nič iné nám nezostáva, len pripraviť sa na ďalší zápas, ktorý hráme doma. Verím, že budeme hrať podstatne lepšie ako dnes a podáme lepší výkon a vrátime sa v sobotu 29. opäť sem. Hodnotím to tak, že dva sety sme mali relatívne pod kontrolou. Som rád, že sme si verili aj v treťom sete, kde sme prehrávali 11-12-8 a že sme to postupne otáčali. Podali sme fantastický kolektívny výkon s dobrými číslami, málo vlastných chýb, dobrá úspešnosť na útoku, výborný výkon osobne aj Láry Špilárovej, ktorá je mladúčka, čiže ustála túto ťažkú pozíciu, lebo máme tri mladé brokárky a ona je z nich najmenej skúsená a dneska ma príjemne prekvapila. Určite som na baby všetky, jak som povedal, hrdý, pyšný, čo sme si aj povedali, ale musíme stať nohami na zemi. Potvrdiť postup do semifinále budú môcť Považanky už v stredu 26. marca na palubovke Nitry, kde je na programe druhý zápas série. Ide úplne iný zápas, ideme do Nitry, dúfam, že ľudia využijú možnosť a pôjdu s nami autobusom, hráme o 17. v Nitre, tí, čo pôjdu sami, verím, že to zvládneme, ukázali sme, že na to máme, takže ideme ďalej, pokorne a skromne, ťažká séria, ideme ďalej, teším sa na ďalší zápas. David Svitač, televízia Pohoda.